Čaute, tu sú Fišáci. A vítame vás u... Neviem, koľkého vlogu. 14. Teraz poviem, počkajte, pozrieme na YouTube. Počkajte, pozrieme, že koľký to je vlog. Počkajte. To je tam Fišáci. Šáci. Fišáci. To je to isté. Naposledy bol 13. vlog, čiže teraz, ale 14. ne, 14. je vlog, lebo ty si sa zase tu napomýlil, ty celoku. Nie, pomýlil som 15. sa. Áno, lebo tu si dal 13. vlog a tu si dal tiež. Aha, to aj u mňa som sa ináč tak pomýlil. Ejo. Dobre, čiže je to 14. vlog. 15. Nie, 15. vlog. Je to 15. vlog a už je Maroš. Zase. Druhý víkend sa to podarilo, hoši, to sa ešte nestalo. To sa ešte nestalo, no ale pretože mám narodky. Presne. Toto tu. Iba preto. Tu máme občerstvenie. Menšie občerstvenie. Iba taký... Menšie občerstvenie. Iba také hady, potom tu máme nejakú kofolu a také veci. Á, moja hlava trepla sa. Ale ináč pohodička. Viete jak? Dneska ideme natáčať Minecraft! Oh my god! Možno, že sa vydávaj, možno, že nie. Nevieme! Dúfam, že konečne. Nemôžeme sa zabiť. Presne. Ani nikto nás nemôže zabiť. Až keď budeme mať checkpoint. Až keď budeme mať diamantové veci, všetko, tak tedy môžeme sa z ucho udierať. Ani že box, ani inak, si nebudeme obrať. Keď sa v tom Minecrafte, keď sa budete byť s rukou, ono vám to nezoberie ani pol srdiečka. Keď s diamantovým toto, ale ničí sa vám bude, nie. Presne. No ale však, keď máte veľa diamantov. Free diamanty, bugy! Jo! Možno, že... Neviem, či poznáte ten bug, čo keď máte na tablete, čo je ten bug, že zo dvoch diamantov robíte... 84. To ti potom poviem, keď takže sa to oplatí. Ale na videu to nebudeme robiť, lebo proste nechceme čitovať a nechceme čitery a nesme hackeri. Ale možno, že si to nabukujeme. Uvidíme. Dobre. Tak v tejto sérii, čo budeme robiť. To bude iba taký krátky vlog, aby ste sa nebali, že sme skončili s youtuberstvom. Neskončili. Nikdy v živote musíme mať... Keď som to prepočítala, keď budeme mať 100 miliónov odoberateľov, tak keď vydáme jedno video, tak zarobíme 1 milión. A to sa oplatí. Takže to bude všetko z tohto 15. vlogu. A čaute.